Ja som Tomáš a mám tu 4 lekcie, ktoré sme sa naučili, keď sme naučili, ako vyvíjame náš produkt SearchD. Neviem, že kto z vás to pozná, ale tak poviem v krátkosti, že je to vlastne vec, ktorá robí analytiku pre search na webe. Čiže posúd je taký, že vy si na vašu stránku dáte nejaký náš JavaScript a vlastne automaticky k nám chodí dáta, automaticky ľudia vyhľadávajú, čo tam vlastne hľadajú, niečo klikajú. Čo vlastne znamená technologicky, že každý jeden page view, každý click, každý search znamená, že k nám letí nejaký request s nejakými dátami. A v podstate to znamená to, že tých dát je hrozne veľa, takže časom sa to hrozne nakopí a potrebujeme riešiť nejaké veci, ktoré s tým súvisia. Čiže prvá lekcia, čo sme naučili, je, že replikácia je super vec. Riešili sme problém, že ako dostať dáta z produkcie, ako testovať nový kód na dáta, ktoré nám chodia z produkcie. Totiž to, čo máme my, je iba nejaké API, čiže nie sú žiadne, že tam ľudia proste chodia a klikajú. Dáta surové chodia cez nejaké API a prestáva nás baviť si tunelovať všetky možné databázy, ktoré tam máme na localhost a kvôli vývoju a potom na stagingu kvôli kopírovaní dát. Čiže spravili sme najjednoduchšiu vec, čo sa dala urobiť v danej situácii, že sme použili publish subscribe v Redise, ktorý v tom projekte bol tak či tak. To znamená, že každý request, ktorý na to príde, ide do Redisu ako nejaký publish. A potom z druhej strany sú tam rôzni tí konzumeri, typu, že aplikácie na stagingu, alebo povedzme, že môj localhost alebo iný localhost, ktoré to z toho kupsu ťahajú, z tej queue. To znamená, že prakticky to, že u seba na mašine proste pustím jeden príkaz a si pustím mi dáta z produkcie, naživo. To znamená to, že keď robím nejakú novú vec, tak vidím, že ako sa mi to chová s tými dátami, ktoré chodia z produkcie. Nie sú žiadne, teraz ja som naklikal, že ako by to asi mohlo byť, proste to reálne dáta od reálnych ľudí. Takisto čokoľvek je na stagingu deployment, tak znamená to, že nie je to nový kód, ktorý testujeme na existujúcich dátach. Výborná vec. Ideme si to vynachváliť. Druhá vec, ktorá súvisí viac menej s tou škálou, ktorú sa nejako dostali, je tá, že zistili sme, že asynchrónne spracovanie tiež nie je úplne zlá vec. Kedy sme mali postavené tak, že vlastne každý request, ktorý prišiel na API, sa rovno spracoval, sa niečo predpočítalo, sa to uložilo niekam do backendu. A momentálne to máme tak, že každý request, ktorý príde na API, sa len hodí do nejakej queue, na ktorú potom bežia nejaké joby, ktoré z tej queue ťahajú a spracovávajú to. Výsledok je asi takýto, že z tohto to je vlastne vidno graf pred a po. Tu niekde bol ten zlom, že vidíš tak, že to naše API predtým malo odpovede v tých spajkoch nejakých 100 milisekúnd, tak teraz to v podstate len tak si už poprtkáva. Samozrejme, ten load samotný je teraz na druhej strane, na tých joboch, ktoré spracovávajú, ale tam to vyzerá takto nejako. Čiže úplne v pohode. Ale zase toto nebol ten dôvod, prečo sme akože toto riešili, pretože hej, ale vlastne ani ten nebol to predtým pomalé ani nič, ten dôvod hlavný, prečo sme to vlastne riešili, bol ten, že teraz ako náhle nám ten backend padne, že nám to klaster alebo čokoľvek, tak neprichádzame o dáta. Dáta ostávajú v tej queue a keď sa ten backend proste zobudí a preberie sa, tak vie to dospracovávať. Takže to bola pre nás prvá vec, pre ktorú to riešili. Ďalšia vec, že ako náhle príde k nejakej fatálnej chybe, že neviem, nejde nám Elastic Cluster alebo čokoľvek, automaticky taký zastaví, zapauzuje sa, čiže znova akože neprichádzame o dáta. Takisto touto architektúrou vieme spraviť to, že nové dáta, ktoré prichádzajú prepne do nejakej inej queue, starú spracujeme a prípadne viem dáta premigrovať, až všetko vlastne stojí, a si pustí sa do queue, my to premigrujeme a potom pustíme novú queue na spracovanie. V neposlednom rade vlastne vieme oddeliť v
samotné to API, teda od spracovania, akože aj fyzicky na rôznych strojoch a vieme vlastne škálovať tie joby, ktoré to spracovávajú. Takže keď zistíme, že nestíha to spracovávanie, tak proste pridávame tam ďalší job. Aj kľudne akože na inom fyzickom stroji, ktorý vlastne ťahá tie dáta len z queue, čo je reálne list v Redise. Ďalšia vec, ktorá tiež súvisí s tou škálou, v podstate začali sme tak, že každá stránka, alebo teda každé webové sídlo, ktoré u nás trackuje svoj search, malo v Elastiku samostatný index. A stalo sa nám to, že teda ako to pribúdali, tak ten index rástol a bobtnal. A sa stalo to, že bol taký veľký, že to proste nestíhalo. Bolo to pomalé, že to timeoutovalo. Čiže čo sme sa naučili, že čo sme to spraviť je to, že rozdeliť tie dáta do indexov po týždňoch, alebo teda po nejakých iných čiastkových obdobiach. Tam je ten problém, že pokiaľ máte v Elastiku nejaké vlastné mapovanie, že to nechávate akože niekto on robí sám, čo teda asi máte, teda my sme teda mali. Potom je problém, že ako vydávate nové indexy, nejako pôvodne. No a zistili sme, že Elastic podporuje čo sa volá šablóny, templates. Vlastne poviete, že keď zapíšeš do indexu, ktorý neexistuje, a to meno akože vyhovuje nejakému vzoru, tak automaticky ten index vyrob a vyrob s takýmto mappingom, s takýmto nastaveniami. Takže vlastne z pohľadu aplikácie nemenilo vlastne nič, len sme zmenili spôsob, akým rátame meno indexu, že tam si pribudlo číselko, ktoré označuje týždeň. A celý zvyšok vlastne rieši Elastic ako taký. Ďalšia vec, v podstate tá naša analytika je vždy obmedzená na nejaké časové obdobie. Takže máme tam nejaký prepínač, že za týždeň, za mesiac, za rok a tak ďalej. A keď som mal jeden index pre stránku, alebo teda pre klienta, ale ja to nazvem, tak hoci aj kvôli týždňovému oknu musel celý ten index načítať naraz do pamäte, dať tam field data a podobné veci, kdežto teraz vlastne vieme vyrátať, že do akých indexov má ísť. Takže vieme veľmi rapidne obmedziť, že koľko dát reálne musí prechúmať. No a posledná vec, teda keď sme riešili toto optimalizáciu rýchlosti, zistili sme, že veľmi starý a hlúpy trik, ktorý dokola opakujeme, že načítavať všetky možné komponenty tej stránky asynchrónne. Čiže teraz, keď človek loadí stránku, tak tam máme také nejaké, akože tam sú také guličky pre tie, ktoré akože hovoria, že loading, že loadujem dáta. A stalo sa v podstate to, že keď to bolo všetko synchrónne, tak tá stránka sa loadovala 6 sekúnd, hej, človek tam proste sedel a škával si hlavu, že čo je vo veci. A momentálne to vyzerá tak, že tam človek príde, má to tam hneď, hej, guličky sa navrtia, toto je rýchlo, to sa vôbec zobrazí hneď, hej, zvyšné grafičky sa zobrazí tiež hneď. Že akože reálne to robí tú istú vec, je to rovnako pomalé, ako bolo predtým, len ten efekt je niekde úplne inde. To akože napolo to je úplne rýchlejšie. A ten jeden komponent, ktorý tam zabíjal, tak ten sa načítal stále dlho, ale niekde úplne na to, že nikto si ho možno aj nevšimne. Keď si vidí, že má to načítané, hore to všetko funguje a dole stále nejaká krabička, kde beží loading. Čiže ten pomalý komponent nezdržuje zvyšok tej stránky, aby sa načítala, zobrazila a fungovala tak, ako fungovať má. Čiže to je na všetko. Vedel by si v rýchlosti povedať, aká je topológia tej vašej architektúry, že ktoré služby sú na ktorých strojoch spolu, že API, PubSub, Cube. Nepoviem ti, že jak to je teraz, poviem ti, že aký je náš ideálny stav, ideálna predstava. Tá je taká, že to API ako také, aj ten endpoint API, je samostatný stroj, viacero samostatných strojov. Potom je tam druhý stroj, ktorý to spracováva. A ešte je tam nejaký Redis cluster, kde je to vlastne celé uložené. Potom je tam nejaký Elastic cluster, kde je to vlastne akože druhý backend na samostatné udalosti. A tak. To ešte druhá otázka.
Hovoril si, že každé vyhľadávanie request zgrupujete tie requesty nejakým t-balancom alebo niečo také, aby každý key press nebol proste request. Akože na úrovni vyhľadávania, keď je autocomplete, tak tam to riešime, ale vlastne každý search je jeden request. V zásade, nie po písmenkách, ale každý, keď to odpálíš, tak ide request.